Stránka Hon na politikov obsahuje všetky potrebné informácie, ako sa do iniciatívy zapojiť, vrátane pravidiel Honu, ktoré nájdete v sekcii Poznámka. V tejto istej sekcii nájdete aj zoznam politikov na Facebooku, ktorý sme našli a spracovali. Tento zoznam zrejme nie je kompletný a preto v diskusii k tejto poznámke môžete zoznam doplňať alebo korigovať a my samozrejme vašim návrhom a doplneniam vyhovieme. Ak nechcete oslovovať konkrétnych kandidátov alebo politikov, môžete si vybrať Facebookovú stránku konkrétnej politickej strany. A teraz už poďme na to, ako sa môžete zapojiť. Začnite napríklad tým, že napíšete politikovi správu priamo na nástenku. Napríklad takúto. Dobrý deň, chcem, aby ste sa zapojili do projektu www.politikaopen.sk, pretože si myslím, že by ste mali odkryť vaše karty ešte pred voľbami. Ďakujem za reakciu na túto výzvu XY. Ak vám toto znenie nie je vlastné, samozrejme píšte vlastnými slovami a nezabudnite zdieľať túto správu na nástenke politika, aby ju videli všetci jeho fanúšikovia, všetci jeho priatelia, pretože práve o to ide. Ak nie ste fanúšikom alebo priateľom žiadneho politika, napíšte politikovi správu s tým istým textom, ktorý sme práve použili, alebo svojim vlastným. Boli by sme vďační aj za to, ak by ste iniciatívu Hon na politikov podporili napríklad tým, že poštvete na politika svojich priateľov, a teda pošlete informáciu o tejto iniciatíve svojim facebookovým priateľom a poprosíte ich, aby sa zapojili, aby písali na nástenky, písali správy politikom, alebo si zorganizujete vlastný organizovaný nájazd. Ak chcete s priateľmi zorganizovať nájazd na konkrétneho politika alebo politickú stranu, zvoľte si diskusie a v diskusii si založte tému, kde takýto nájazd zverejníte. Nezabudnite, prosím vás, zdieľať všetky svoje úspechy z Honu s ostatnými na nástenke, aby tým boli inšpirovaní. Už máme iba 7 dní. 8. júna vyhodnotíme túto iniciatívu a zverejníme mená politikov, ktorí sa zapojili do projektu Politika Open, ale aj tých, ktorí účasť v projekte odmietli. Čiže 8. júna tlačovka so všetkými údajmi a s vyhodnotením tejto iniciatívy. Prosím, pomáhajte šíriť túto zväzť medzi svojimi priateľmi, zapájajte sa aktívne, pretože ak sa aktívne nezapojíte, tak nebude existovať reálny tlak na politikov a tento tlak bude vychádzať vždy iba z jednej malej mimovládky, akou sme my. Ak nepomôžu vaše výzvy, môžete ešte v sekcii poznámky využiť stenu hanby a v diskusii na stenu hanby pridávať konkrétne mená politikov, ktorí odmietli účasť v projekte alebo na vaše výzvy vôbec nereagovali. My potom z diskusie budeme tieto mená prepisovať do textu tejto poznámky. Ak by sa nám samozrejme ale ozval politik a politička a vydokladoval, že nepíšete pravdu, tak meno zo zoznamu, ktoré tam bolo zaradené neprávom, vymažeme alebo stiahneme. Čiže zapojte sa, pomáhajte, prosím vás v rámci slušnosti a poďme na to, lovu zdar.